Ďakujem za slovo, kolegovia, kolegyne, pán minister. Nechcem byť v žiadnom prípade osobná, nikdy som to nerobila, vždy som bola konštruktívna a veci som sa snažila posúvať a myslím si, že to urobím aj dnes a preto si dovolím teda poukázať na konkrétne veci, ktoré mňa v tomto návrhu zákona buď vyrošujú, alebo si ich viem predstaviť iným spôsobom riešiť. Ale nemôžem opomenúť aj to, že ste skutočne 6 rokov ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny a počas vášho pontifikátu naozaj bolo nemalo problémov práve v oblasti sociálno-právnej ochrany a preto po 6 rokoch ja síce vítam zmenu v tejto oblasti, ale možno, že by som ju očakávala uskôr, veď vieme, že pred vami to ešte bol prípad Lucka, neskôr teda prípad Marko, ktorý sme riešili aj na našom výbore, ale aj zásah do časté šikanovanie na školách a prípady, ktoré vyúsťujú cez médiá vonku, alebo aj čistý deň a teda nekonečný príbeh v tom, ako rozhodnúť v tejto veci. Mám za to, že teda naozaj táto novela už mala byť v platnosti minimálne za vaše prvé obdobie. A to preto, lebo človek nikdy nevie, či bude pokračovať ako minister na svojom poste. A ak ste mali avíza, že teda naozaj sú problémy práve v tejto oblasti, mali ste konať skôr. Veľmi dobre ste spomenuli na začiatku, prečo robíte túto novelu a hovorili ste, presne ste pomenovali tie veci, ktoré za vášho pontifikátu boli aj problémom a to bola nedostupnosť, odborníci, boli profesijné štandardy, objavujú sa problémy, ktoré vyvstávajú z reality alebo zo skutočného života. A tiež rozdelenie podľa príslušnosti, ako teda postupovať práve v rámci sociálno-právnej ochrany. Čo môžem povedať a zhodnotiť stav sociálno-právnej ochrane, tak určite nám chýbajú odborníci a budú nám chýbať odborníci, ak sa nepostavíme aj k špecializáciám, neuchopíme tie špecializácie iným spôsobom. Čiže určite tam je ďalšia výzva, okrem tejto novely pre vás. Chýba niekedy aj to, že tí, čo by mali spolupracovať, nespolupracujú. A to sa netýka len teda vo vašom rezorte. Väčšinou pravá ruka nevie, čo robí ľavá, ale je to častokrát aj v iných rezortoch. A potom vlastne si hádžu rezorty, kto je na vine vo vzťahu k tomu dieťaťu. Ďalším problémom je niekoľkonásobné vypočúvanie dieťaťa a mnohokrát aj výpoveď dieťaťa je spochybňovaná. Páchateľ je nepotrestaný. V procese pomoci sa nám stáva, že sa niečo zanedbalo, nedohliadlo a dieťa nám skončí tragicky. Potom je to už neskoro. Zmeny prichádzajú pomaly. A zväčša, ak sa aj niečo stane, tak až tedy aplikujeme to, čo by malo byť samozrejme. Chýba intenzívnejšia spolupráca medzi školami a oddeleniami SPO, lebo objavujú sa nám aj šikanovanie teda na tých školách, a ktoré sa prenáša neskôr do sociálnej patológie a teda neskôr sa k tomu pridružujú rôzne patológie, čo sa týka drogovej závislosti a podobne. Čiže určite je čo dorábať, aj keď teda prejde novela, ktorú predkladáte. Pozitívne hodnotím spoluprácu a prizvanie pracovníkov do teda tejto novely, čo som okamžite spozorovala, hlavne vo vyhláške, ktorá je súčasťou zákona, kde som
ako odborník, ktorý pracuje v oblasti, pochopila, že tam teda museli participovať aj odborné zložky. Ale určite to je skôr rukopis práve tých pracovných skupín, ktorým sa treba inšpirovať a sú to ľudia, ktorí pracujú v oblastiach a treba sa otvárať a počúvať tieto veci. Aj keď už som tu, tak aj teda tie denné stacionáre a ľudí, ktorí teda pracujú v oblastiach, ak si môžem dovoliť z tohto miesta. Vo vyhláške sa vlastne stanovuje, že tá akreditácia sa bude postupne špecifikovať podľa cieľovej skupiny. To znamená, že predpokladám, že centrum bude mať vždy získanú akreditáciu len na konkrétnu cieľovú skupinu. Ak to bolo v minulosti detský domov a bude stanovovaná na deti, tak jednoducho tá akreditácia bude vyšpecifikovaná na túto cieľovú skupinu. Tak pevne verím, že to takto bude a že nebude to ináč, ako pred chvíľou predo mnou spomínala pani poslankyňa Bláhová. Mne z tejto vyhlášky skôr vychádzala táto informácia, ale pokiaľ to tak nie je, tak ja už v prvom čítaní upozorňujem, že skutočne bude mať to veľký dosah. Robila som v praxi, robila som v krizáku, robila som teda aj v detskom domove, takže viem, že je to úplne iná činnosť, ako jedna od druhej sa líši a preto je potrebné, aby sme špecifikovali to na základe akreditácie. Počet detí v skupine tiež stanovuje vyhláška, aj keď samozrejme na to budete nabehovať postupne, takže tam tiež chcem upozorniť na to, aby to bolo tak, ako je to napísané vo vyhláške v reálnom živote, aby sa nám naozaj nestávalo, že všetky deti budú na kope a nedohliadneme vlastne ani to, čo sme dohliadli doteraz, keď mali iné typy zariadení sociálno-právnej ochrany. Konkrétnych vecí, tak definujú sa zakázané výchovné prostriedky, ale to neznamená, keď sú vymenované, že sa nenajdú nové spôsoby a nebudú uplatňované v týchto zariadeniach sociálnej právnej ochrany a preto odporúčam skôr zaviesť niečo ako štandardy dodržiavania ľudských práv a slobôd, ako je to podľa zákona 448 z roku 2008 v zariadeniach sociálnych služieb, kde by sa naozaj sme vedeli neskôr rozlúčiť práve so zariadením, ktoré používa nemiestne tresty alebo porušuje dodržiavanie ľudských práv a slobôd. Čiže nie len taxatívne. Ja hovorím, že má to byť zapracované do štandardov. Taktiež zavádzame, aby po uplynutí obdobia, na ktoré bolo výchovné opatrenie uložené, alebo po jeho zrušení sa budú naďalej sledovať trvalé účinky výchovného opatrenia. Tam by som odporúčala teda ministerstvu, aby podrobnejšie určilo podmienky, ako dlho budeme sledovať a akou metodikou budeme overovať tieto náležitosti. Čo sa týka, už ste spomínali aj vo vašej reči, keď ste predkladali návrh zákona, tak ste povedali, že ambulantné výchovné opatrenia nebudú môcť zabezpečovať obce a vúcky. Ja neviem, možno máte na to dôvod, ale pokiaľ tam bude udelená akreditácia, tak možno by som sa len opýtala, že prečo teda boli vyňaté. Ak príjme centrum dieťa na jeho požiadanie, oznámi to teda SPOčke a zabezpečí aj prehliadku. Ja by som tam zdravotnú prehliadku, ja by som doplnila každopádne aj to, že je potrebné upovedomiť rodiča. Či už je taký, alebo taký má právo vedieť, kde je jeho dieťa. Paragraf 46 odsek 5 definuje rozsah poskytovanej služby v pobytovej forme.
Tu sa mi zdá dosť všeobecne, že definujeme rozsah a tam vidím priestor na nekalé praktiky zariadení, že sústredia sa len na to, na ten teda program, ktorý budú mať stanovenie v rámci akreditácie a budú mať ho zverejnený a práve len na tento rozsah a počúvajme, je to len bývanie, stravovanie, obslužné činnosti a osobné vybavenia. Ak sa materiálne postaráme o ľudí a teda budeme mať pekne spracovaný program, tak nemusíme sa dostať k tomu veľmi, že či teda to zariadenie si vykonáva tie činnosti tak, ako má. Aj keď viem, že teda chcem veriť, že všetci ich vykonávajú tak, ako majú v programoch zadané a teda majú verejne to dostupné. Tiež majú len zabezpečiť zdravotnú starostlivosť, ak sa tam nachádza takéto dieťa a to môže znamenať len ísť k lekárovi. Ja upozorňujem dlhodobo na problém, kedy sa nám zrušili domovy sociálnych služieb na celoročný pobyt práve pre deti. A tieto deti sa nám v systéme teraz vlastne vytratili a nemalá časť sa nachádza práve v detských domovoch. Tam by som naozaj zaviedla ďalšiu odbornú činnosť, ako je to uvedené aj v domovo-sociálnych služieb, kde je povinnosť teda ošetrovania. Takže každopádne nie je len to dať, že teda má zabezpečiť, ak je tam takéto dieťa, ale určite by som to dala tak aktívne, tak ako máme v rozsahu, dala by som tam teda aj tieto náležitosti. Uviedla by som tam určite aj preventívnu aktivitu a to kvôli tomu, že škola, rodina a obec absolútne v našom systéme nefunguje. A preto, ak by som tam dala, zabezpečila by som to, že jednotlivé zariadenia budú mať väčšiu povinnosť podieľať sa práve na tom zosumarení toho najlepšieho dobra pre to dieťa, a to je cez školu, rodinu a obec. Určite by som zaviedla aj sociálnu rehabilitáciu, lebo ako som hovorila, tým, že nemáme samostatné zariadenia pre štátne deti, ktoré majú ťažké zdravotné postihnutie, je potrebné aj táto činnosť. Tuto si viem predstaviť aj u ľudí, ktorí sa resocializujú, nie len na základe programu, aj tam je fajn, ale teraz prechádzame do nového modelu a preto by som odporúčala do tohto rozsahu zaaplikovať aj odborné činnosti, ktoré sú súčasťou zákona o sociálnych službách. Teda tiež je v zákone zadefinovaná zaujímavá činnosť, ale môžu, nemusia. To mi chýba práve vo vzťahu k maloletým deťom, kde práve cez tú zaujímavú činnosť si vieme vytvoriť priestor. V celom návrhu zákona možno ja som opomenula, ale chýbajú mi ako keby pri každom zariadení tzv. Podporné skupiny, čiže peer skupiny, ktoré mali aj v minulosti, ja som robila peer skupiny pre deti s poruchami správania a mali naozaj veľmi, veľmi dobrý vplyv práve na deti, ktoré sú z problémového prostredia. Čiže aj takýmto spôsobom možno taká prirodzená asimilácia jedných a druhých detí. Paragraf 46, odsek 8, hovorí, že možno poskytnúť aj pobyt tehotnej žene. Opäť tam definujeme bývanie, stravovanie, obslužné činnosti, podmienky na starostlivosť. Dohodneme v zmluve. Nie tam chýbajú odborné činnosti, aby sa tá žena, ak dieťa dovrší 24 mesiacov, posunula niekam inám a aby sme vedeli vyhodnotiť za ten rok, čo konkrétne sme teda s tou ženou urobili. Áno, môže to byť v programe, môže to pekne vypísané verejne, ale pokiaľ to nevyšpecifikujeme, čo to má byť, tak jednoducho sa nám to nepodarí. A myslím si, že práve u tejto cieľovej skupiny je to veľmi dôležité a pribúda nám žien, ktorí naozaj ostávajú s tými deťmi na ulici a potom sa prehádzujú, lebo domovy na polceste ich nemôžu zobrať, nemajú vyšpecifikovanú skupinu. Teraz je tam možnosť, treba popracovať na týchto veciach. Paragraf 46, odsek 9, pobytovky majú viesť záznamy o odchode a o vplyve na dieťaťa. Tam by som bola veľmi rada, aby sa zadefinovalo, ako má tento záznam o
vyzerať, o tom vplyve na dieťa. To znamená, keď odišlo, prišlo, ako sa tvárilo. Mnohokrát, keď sa po mesiaci dostaneme opäť k týmto spisom, zistíme, že je to opakovaná reakcia, môžeme prísť na veľa súvislostí a príčinných vecí. Paragraf 47, odsek 4 určuje, že do 5 dní má sa pripraviť plán práce pre dieťa v spolupráci s rodičom. Tu chcem upozorniť, že je to dosť krátky čas na správne vydefinovanie cieľov a chceme dosiahnuť úspech. Preto navrhujem tzv. Adaptačný pobyt, ktorý by mal trvať podľa môjho názoru aspoň 10 dní. Čiže do 5 dní stanoviť si naozaj konkrétne ciele a byť aj úspešný v tom sa mi reálne nevidí. Potom utečieme od toho cieľa a hľadáme niečo iné v tom dieťati a nie to, čo máme, alebo v tom dospelom človeku, ktorý je súčasťou sociálno-právnej ochrany. Paragraf 47, odsek 6. Centrum má mať písomné dohodnuté podmienky pobytovej služby pre dieťa s rodičom, ak teda tam prichádza s rodičom. Ja by som určite prijala, aby ste dali aj bod H. Povinnosť rodiča absolvovať psychologické poradenstvo zamerané na zvládnutie rodičovských povinností po príchode dieťaťa do domáceho prostredia, pretože mnohokrát nám tí rodičia nedokážu pracovať a to, že my na začiatku stanovíme s nimi cieľ, buď v rámci ambulantnej, je nepostačujúce a potrebujeme, aby teda naozaj boli súčasťou aj psychologického poradenstva. Toto sú moje teda také pripomienky k návrhu zákona a naozaj si myslím, že 6 rokov je dosť veľa, pán minister, na to, aby ste konali práve v tejto oblasti a mohli sme byť už niekde inde. Ďakujem pekne.